Milé děti, chcete počuť, ako zpívajú deťom v Iraku? Áno, áno. Dobre. Mám vám to zaspievať? Áno. Poďte rýchlo do postielok, veď už bomba letí. Rozlúčte sa s mackom, uškom, roztrlo ho deti. Miku, Mikuláš, čo tento rok pre mňa máš? Keďže si sicno snežil, po bordeloch nechodil, mám tu darček ohromný, Anču, stromy otvor mi. Dobrú noc, sladké sny nám prajem. Ahoj, babi! Volaj teba Julana. Čaute.